Je to malý krok pre človeka, ale obrovský skok pre ľudstvo. Seniori z domova dôchodcov v Spišskej Novej Vsi strávili 16. októbra príjemné a zároveň náučné popoludne. Zaujímavú prednášku o vesmíre a kozmonautoch pre nich pripravili dvaja novovešťania s veľkým srdcom. Michal Recký a Miro Hnát tu zavítali pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. Ja som sa teda našim deduškom a babičkám, ktorí majú teraz ten krásny sviatok, snažil priblížiť celú tú históriu, ako sme prvýkrát vlastne sa dotkli, alebo teda prvýkrát sa odpútali od gravitácie našej Zeme, aj tie prvé pokusy, ktoré samozrejme nevyšli, a vlastne všetko to, čo nasledovalo k tomu, aby sme mohli vyletieť na Mesiac a neskôr teda aj sondami Voyager 1 a 2 sa dostať do medzihviezdneho priestoru. No a teraz by sme mali ísť do kabiny raketoplánu. Michal Recký, ktorý je veľkým nadšencom vesmíru, priblížil seniorom slovom i obrazom historické misie a zaujímavosti zo života astronautov. Do svojho pútavého rozprávania zapájal aj seniorov. Viete mi povedať, niekto, kto to bol? Nie, Bela bola až niekoľko rokov neskôr, ale... Priblížil som, ako teda astronauti v stave mikrogravitácie jedia a pijú, ako si pripravujú teda jedlo, samozrejme ako chodia aj teda na záchod, pretože aj to samozrejme patrí k ľudským potrebám. No a samozrejme tá bežná práca, ktorú teda majú vo vesmíre, keď teda opustia priestory vesmírnej stanice, tiež ako si chodia teda oddychnúť. Vďaka nesmierna za ich talent prednášať aj nám, laikom, hej, oboznamovať nás s tými vedeckými poznatkami o vesmíre. Bezpečne sa dostali na Zem, pristáli. Páčila sa mi prednáška. Najviac ma zaujali tie sondy, hej. Bola zaujímavá, nám priblížila udalosti vesmírne, takže sme sa tomu potešili. Dakedy zažil, keď som bol na Ukrajine ako vojak. A prednášky, ešte keď Terežkova letela. Príjemným prekvapením pre seniorov bolo i špeciálne pásmo prianí pri príležitosti Mesiaca úcty k starším. Prostredníctvom videoprojekcie sa im prihovorili známi i menej známi novovešťania. Nájdeme si všetci miesto v našich preplnených diároch a povedome sa našim babkám a detkom. Stále nám majú čo povedať a majú nás čo naučiť. Držme sa ich skúseností. Bavte sa so svojimi kamarátkami, kamarátmi a užívajte si život. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a posielam pusu. Ahojte. Pozdravujeme všetkých starkých a prajeme vám, že aby boli šťastní, zdraví, aby sa polepšili. Keďže je to Mesiac úcty k starším, tak som zozbieral nejaké tie pozdravy, priania od ľudí. Vznikla z toho taká skoro 10-minútová záležitosť, je taký ten zostrih a snad sa im to páčilo. Seniori z tunajšieho domova dôchodcov strávili príjemné popoludnie, z ktorého si odnášali nielen nové poznatky, ale i príjemné pocity. Som veľmi dojatý a neviem nájsť tie práve slova. Bolo to prekvapenie, áno. Sa mi páčilo, to pekne bolo. Treba si na týchto ľudí stále spomínať a stále im prinášať niečo pekné do ich života a skrášliť im naozaj tú jeseň ich života.